Dobrý deň. Nakoľko na všetkých našich predajniach máme kľúčové služby a vyrábame kľúče, všetky naše predajne po celom Slovensku už máme otvorené. V Bratislave, v Trnave, v Trenčíne, v Piešťanoch, v Žiline, rovnako aj v Nitre, Prievidzi, Zvolene, aj Banskej Bystrici. Aj na východe Slovenska, v Košiciach, v Michalovciach a v Prešove. Samozrejme, pri vašej návšteve dodržiavame všetky ochranné a hygienické požiadavky. Môžete si teda prísť pozrieť a vyskúšať široký sortiment bezpečnostných dverí od tých s príjemnejšími cenami až po najvyššie bezpečnosti. Dvere protipožiarne, dvere protihlukové, ale aj exteriérové termodvere do rodinných domov. Nezabúdajme, že aj v tomto období zlodeji sú stále aktívni. Rovnako náš výrobný závod stále naplno pracuje. Všetky rozvozy po Slovensku nám fungujú. Naši technici a montéri poskytujú všetky naše služby. Držme sa teda spolu a zvládnime toto nie ľahké obdobie k našej spokojnosti a hlavne bezpečnosti.